Čus bus, tu je Forlight a opäť sa stretávame z očí v oči. To je aj kapela, kdyby nieco. A konečne som to rozbehol, tento starý účet. A môžeme pokračovať v tom, čo sme si zadovážili a podobne. Takže akurát mi prišlo toto. Získať prémium. Môžeme k tvojmu prémiovému členstvu. Užiť si jeho benefity. Pohybom myši nad prémium korunou sa ti zobrazia podrobnosti. Paráda. Koľko mi chcete dať členstvo? Jak sme si to vraveli? My si to budeme šetriť, nie? Tak sme si to povedali. Toto neviem fakt, na čo je mi ten oblek páromechanikusa. Hej, brutál, ale akože pohoda. No ale koníka máme a pamätáte si na tieto veci, jak sme sa tam štverali všade. Proste sme bojovali o život. Hej, na život a na smrť. Tak, dnes budeme pokračovať. No, len musím sa tu trošku porozhliadať, keďže som to nehral dostatočne dlho na to, aby som si niečo pamätal. Princovo pokušenie, jojojoj, divoký, večné úlohy. Aha, večné, vedľajšie. Heredurov hrob. Jo, ja sa budem musieť porozhľadať. Súhrn. Jaj, tu je to, čo už som splnil. Úspechy, denné výzvy, dobre, áno. Vyhrať dva súboje, takže trošku sa rozbijeme a pôjdeme takto si to užiť. Proste, čo sme my za hodnosť, ja tie ani neviem, ale akože fakt, niečo sme už na tom dobre dosiahli. A máme, nemáme vedomosti, máme 6 v pesti, parada. Vieš, keď niekomu povieš, že ho máš v pesti, ja neviem, čo ty myslíš, ale tak akože, no dobre. Ja som myslel útok. Každý pridelený bod zvýši tvoje škody o 2%. Aktuálny celkový bonus je 12%. Ja tam dosiahnem 100 a budem negramotný. Vidíte, ako taká nejaká negramotná proste. Budeme tu behať za koníkom. Tigrik. Dobre, myslím, že mechanikus si to užíva. Dobre, takže dielo všetko tu máme. Paráda. Paráda, ďakujem vám, že aj po tej dlhej dobe ma tu stále sledujete a veľmi ma potešil komentár jedného chlapca. No, neviem, či chlapec, ale tak hra Drakensang, tak predpokladám, že chlapec. Oh, čo sa deje? Načítava slabý net. Tak komentár typu, že ďakujem, že si točil toto video, hľadal som takéto videá, paráda. To ma veľmi potešilo, u srdiečka zahrialo. Koľko môžeme? Môžeme 2 veže? Dobre, zrušíme si útok na pevnosť a dáme ho ešte raz, lebo viete, jak to chodí, to isté s oným. Čo som chcel povedať? Počkať. Dielo. Pohoda. No, že to isté robí aj CS-ko. Pol roka mi to načítava a potom to dám raz reštartovať a podobne. A že kto vám tu je neohrabaný? Ja čo si idem sundať Heredura. A tak trošku som neskôr, ako pouvažoval aj nad tým, že niekedy v budúcnosti by som si vyskúšal aj nejaký ten stream. Čo ja mám rád takéto veci, takže v pohode. A pohodčkám. Oh, musím si zvyknúť opäť. Tu máte vinné. Paráda. Takže tu na bude oni, Arcipál. Ono teda oni. Tento, pánko.
Ja ho veľmi nemusím, ale tak čo už, nejak ho už zahúšim. Či, zomrel. Ja neverím, on zomrel. Tak rýchlo. To akože fakt funguje, že tak rýchlo strieľa. Á, paráda. Bum. Poďte vy, negramotky. Bežíme, bežíme. Á, zabudli sme na toto. Spravíme si takú okružnú jazdu, by som to povedal. Ideme späť hore. No bude ďalší post, ak sa dobre pamätám. Tak šup. Šup. No a ďalej ich tu už rozbijú, jak nič. Tu máš, ty negramotka. Tu máš. Čo čakáš? Až naprší a uschne? Alebo čo, ja fakt netuším, ale tak... opačným smerom. Takže, keď my si to tu povyberáme z nosa šušne, tak môžeme pozabíjať s vežičkou, parádne, taverka. Tak, jumpneme si hore a tu ešte budú poslední vlkodraci. OK, celkom fajn, no. Ideme si mrknúť, čo sme dostali. Nič moc. Toto sa mi páči, železný absorber, paráda. To je lepšie než ten náš. Toto môže byť... rovnako. Jajajaj. Počkať, zistíme, koľko stojí... Koľko temných mincí to stojí. A 4000, pohoda, dajte mi na to mesiac! No, nech sa trošku zabehám a... Tu na budú ešte nie, nejaké. Trošku si pobehám, naučím sa niečo nové. Pohoda inak. Toľko minci, wow! Dobre, predpokladám, že tu na bude boss, ak nie na druhej strane, čo si myslím, že nie, a kým sa toto bude búrať a neviem čo, tak môžeme sundať taverka, poď. Pohodička. No, je tu. Kde si? Chcel som ťa mať. Na večeru. A, prepáčte. Tak na obed, lebo ešte večeru nemám. Akože nepochopím ľudí, čo nedokážu jesť večer na obed. Ale tak ako... Fakt. Ja, ale tak u mňa je zase veľký problém to, že mňa aj povedia, ja daj si obed, ja si ho nedám hneď, alebo dám si iba prvé jedlo, čiže polievku, a potom prídem večer. Nože dobre, zohrej si. A týždeň na to mi už nepovie, že zohrej si, ja na to aj tak nejak nezvyknem si zohrievať jedlo, ako tak. Rovno si ho zjem a pokračujem a podobne, takže také to je u mňa, no. Neviem, tak už som si tak zvykol a ťažko sa odúčať. Ale to nevadí. To by som nebol ja, keby som také ďalšie neustrajal. Ach, poďme. Paráda, zás nejaké hlúposti do inventu. Preferujem radšej zbraň na jednu ruku, takže... Tak, zistíme medailón. Vymeníme, toto vyhodíme. Zoberieme si toto. A, nič moc. No, chlapci. Čiže, očkom nasadím na konia. Potom si predsválam, aj tak ma tam hore sundajú, lebo tam hore budú. Moja logika, ajne kleine švajzne. Dobre, bum. Nemčinu tiež nemusím bars. Celkovo jazyky, no. Angličtina sa ešte dá. To mám dobrý deň, mám zlý deň. Niekedy sa to dokážem naučiť, inokedy nie, ale tak nemčina. Tak tiež také, no. Ale nemusím ju až tak. Keď som si mal vybrať jazyk, ktorý by som sa chcel učiť, no tak... Ja vám ani neviem. Slovenčinu.
Nech ho viem dobre, preca. Dáme ešte novú úroveň. Trošku viac života. Viete, ako sa hovorí? Trošku viac života do toho umierania. Máme ďalšiu taverku a ideme pohodička. Žiadny problém, veď čo nám po nich? Železné kliešte? To sú časti, mne tie fragmenty netreba. S maslom chleba si dám a bude mi stačiť. Šš, toto. Dôležité je to dole, nie toto tu horej. Ale síce, počkaj, čo? A radšej budeme mať blokovania poriadne. A počkaj, tu na ešte budú, nie? Jedna väža, druhá väža a pum, poďte dole. Do hrobu si vás zoberiem. Ja nemusím ani hrať. Ja hrám aj tým, že vyhodím tie väže, ale tak bars nemusím, keď si to tak prezerám postupne. Ja sa neviem trafiť hambami. A, paráda. Čo, máš niečo pre mňa? Máš, ale tak v kuse vyhadzovať z inventáru sa mi nechce. Vidíte? Jak to, keď ste leniví. Bum. Paráda, máme lepší šrot. Šrotovú kávu nepijem, ja vôbec kávu nepijem, na čo mi? Tak, aj tak. Vidíte, no, je čas, aby som vám o sebe niečo povedal. A také základné veci, no dobre. Chodím ešte do školy, na základku. 8. ročník ma čaká, keďže točím cez prázdniny, takže. Tak. A neviem, no. Nedržanie ma baví. Môžete to aspoň trošku postrehnúť, tí, čo ma poznáte. Lebo častokrát to spomínam. Keď sa o niečom bavíme a proste zaujíma ma niečo, čo vravíte. Takže ma baví natáčanie. Je ako... Natáčanie to je také niečo pre mňa. Fakt, akože, čo ma zaujíma. Paráda, nová úroveň. Och, do čoho si to vrazíme. Však pri najhoršom si to dáme reštartovať. To fakt. Základom je mať dobré taverky, podľa mňa. Čo? Pohoda a tie bomby. Poškodenia. Ajajaj, a tu nám máme čo? Špeciálna strana výstroje na miesto jedného náboja, tri menšie. No. Aha, tam je určitý počet tých bodov, koľko potrebujem nahnať na to, aby som niečo také mohol. Dobre, kde si? Najťa identifikuje moje dielo. Ukáž. Jop, máme na to level. Posúvaj level, posúvaj level. Beru. Gogo má pravdu. Takže. Vidno, že to je iný absorber. A tak to nevadí. My si to nájdeme, to čo potrebujeme. A nedávaj mi to. Dobre. Bum, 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 bum. Takže pohodička, prebijeme sa tu cez nich a teba sem dáme. Tiež. No. Kde sa tu nachádzam, rád by som vedel. Chlapci, poďte. Viete, ale tak inokedy majú dámy prednosť, no ale v tejto hre sa také veci nerobia. Oh, nie, nás to za chvíľu naženie do tohto.
Dobre, v pohode. Viete čo, ja si zruším boj o pevnosť. Pôjdem dať Heredura. A ak náhle dám dole Heredura, tak sme za vodou. Hlboko za vodou, lebo Heredur to je asi jedna z tých kačiek, ktoré hľadám na ceste za slobodou. Viete, čo vám poviem? Heredur to je fakt taká kačenka. Kačenka z Českej republiky. Inokedy... Ako v pohoda, zas lagier. Bum, tu máš. Kde je ďalšie? Tu poďte. Poďte sa pošmiknúť. Veď, kačenka. Z čoho by to asi bola taká kačenka? Niečo mi to pripomína, táto kačenka. Fakt, akože... Ja už viem. Kristovo vedomie, či aké. Nechcem vojsť im do hrobky už, takže... Teda ešte im nechcem vojsť do hrobky. Lebo ako náhle zobudím Heredura, tak to pôjde boj na život a na smrť. Ja to ešte nechcem, nemám na to chuť. Business. Teda business, business. Neviem čo... Bod života. Wow. Vidíte? Poriadíme si potom plášť, pláštenku. Jaj, kde ste? Hermafrodity. 5 šperhákov. Mám iba 2. Získať šperháky, ale teraz neviem, či to je cena za jeden, alebo za 2 šperháky. A však mne to môže byť jedno. Aj tak teraz vlastne ešte neaktivujem žiadny oný bonus. Oný bonus. Pohodička. Ako ja vám ani neviem, ako to točím, ale teraz mi to je fakticky jedno. Točím, tak točím, no. Budem točiť. Zabijem Heredura a môžeme sa vrátiť do mesta. Ešte pohľadáme nejaké tie veci a myslím, že by to stačilo. Viete, nech vás netrápim hneď na prv... Dobre. Hneď na tretíkrát, či štvrtý, štvrté video, hej, no, alebo tak. Treba to brať s rezervou, také, že z ničoho nič na vás vyhodím, dačo, že... Wow. Wow, ono to má väčšie body, paráda. Dobre, sundáme Heredura jak nič, ale najprv si pôjdeme dať maslo, maslo! Ej, maslo, maslo, bum, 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 bum. No, inak, vrátil som zle akurát z tábora. Včera, či predvčerom. Včera. Tak vám poviem. Včera to bolo. Mám pamäť ako rybička. Ale nie, ako vrátil som sa z tábora, alebo to... Také, dobre, no. Akurát taký tábor, jeden z najobľúbenejších. Lebo... Vlastne, chodíme... so Salesianmi. No, také to je. Príjemné, lebo predsa len spoznávate nových ľudí. A ste bližšie Ježišovi a podobne. Takže také. Fakt. Fajn. Dobre, no. Neviem, či si spomínate na to naposledy natočené video, či predtým ešte Ghost Hunters. Tak neviem, neviem. Ozvali sa mi daní ľudia. Body života, dobre, to si dáme takde, tak, do predmetu. Na čo vypúšťam väžu? No to, a dosť ma to tiež ako tak zahrialo srdiečka, lebo fakt, aspoň viem, že niektorým ľuďom sa to páči a zaujalo ich to, že a boli radi, že ako, že im točím video o tom, čo robia, že proste fakticky som si nahrnul nejaké tie informácie, že som si dal tú prácu aspoň trošku s tým, že to nebolo iba tak zbúchané, pohľadané a nahádzané do jedného vreca fakticky. Dobre, zistíme, ako sme na tom s Heredurom. Či ho musíme vyvolávať, nejakú Macarena.
Maslo, maslo, ej, maslo, maslo, Eredur, ej, maslo, maslo. Myslíš, že si rýchlejší? Si myslíš, že si pán? Keď tu má na mňa s kladivom. S kladivo s tokom. Vybiehaš? Ale ja ti ani neviem, kde si. Poď, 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 poď. Vie mi niekto povedať, koľko má bodov života? Ja ti už ani neviem. Ale tak akože pohodička, beháme si tu v kruhu. Teleportation style. Bude mi behať cez rotačník, ne? Ach, ne, alebo aj nie. Dobre, babrať sa s ním nechcem. To je jedna vec. A máme tu veľa esencií, takže to je druhá vec. Kvôli ktorej sa tu nechcem, potom sa porozprávať s otcom. Divoký les, kráľovská krypta. Pohoda. Dobre, ho vieme naštelovať si do tej strely. Sa mi to celkom páči. Vyhovuje mi to. Tá jeho pozícia. Bum. A ešte k tomu máme super esencie, takže... Teraz doražka. Kvázi, akože posúvaj level. Posúvaj level, fakticky. Oh, od 18-ky. Čo, aj tak toto nepoužívam. A ty sa mi ukáž, či si lepšie. Si, paráda. Oh, čo robím? Takže... Porozprávaj sa... Mám všetky úlohy spravené. Máme teleportation style. Dobre, za chvíľku sme doma. Tak, dúfam, že netočím príliš dlhé videjko. Fakticky koníka berieme na pleca a ideme ďalej. Odovzdať všetky misie a môžeme pokračovať. Dobre. Odovzdám misie a myslím, že by to na taký ten úvod po tej dlhšej dobe stačilo a nemusíte sa obávať, tí čo ma chcete sledovať a sledujete za chvíľku hneď na to točím ďalší diel, takže hádam, vás to zaujme. Oh, akt, kapitola, ojojoj, dačo sa stalo. To je už... Dobre, dobre. Paráda. Akt nemrtvých. Za chvíľu sme nová úroveň. Takže... Učím sa s vami aj so svojím koníkom Sivkom, nie? Vratníkom... Vraníkom dokonca. To je vrana. A máme opäť 1000 mincí. Teda temných mincí. Čo je super správa pre nás. A môžeme pokračovať v hre na budúce. Ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. A... Fakt. Mal by som už ísť. Bye bye. Čaute.